Život ovocných stromov. Ošetrovanie počas roka v kocke. V tejto prezentácii inžinier Jakubek predstavuje svoje skúsenosti, ktoré vyvíjal a testoval cez 15 rokov. Vznikol tak ucelený systém, ktorý umožňuje systematické ekologické ošetrovanie ovocných stromov počas roka. Poznámka: uvedené postupy sú vhodné hlavne pre malopestovateľov. Bod 1. Rez po výsadbe. Ovocné stromčeky po výsadbe v predjarnom období upraviť na paličku vo výške 80 až 100 cm. Bod 2. Rez v druhom roku. Ponechať 4 až 6 výhonkov, ktoré v predjarnom období skrátiť na 1/3 dĺžky výhonkov približne v jednej rovine. Bod 3. Rez v treťom roku. Ponechať 4 až 6 budúcich kostrových konárov. Ich jednoročné prírastky opäť v predjarnom období skrátiť na 1/3 dĺžky približne v jednej rovine. Bod 4. Upravovací rez. Robiť ho od 4. roku po výsadbe čo najdlhšie v živote stromov. Vykonávať trvalý upravovací rez v mesiacoch máj až október v každom roku ich života. Máj až jún. Pri všetkých stromoch skracovať ponechané letorasty o 2/3 dĺžky. Rez opakovať dvakrát, aby sa získali májové a júnové metličky. Júl až október. Pri všetkých ovocných stromoch už nikdy nezakracovať. Vytvorené metličky upravovať. Niektoré z nich rezaním na odbočky tzv. Prevod. November až apríl. Ovocné stromy v týchto mesiacoch nerezať, pretože počas zimného obdobia na stromoch nič nevyrastie. Stromčeky upravovať opäť tým istým spôsobom ako v bode číslo 4. Broskyne a moruše majú výnimku. Každý rok počas ich života sa musia, na rozdiel od iných druhov, jednoročné prírastky skracovať na 2 až 7 púčikov. Ak sa to skracovanie v predjarnom období neurobí, výhonky a konáre sa vyhoľujú a broskyne prinesú plody len na koncoch vyholených konárov. Bod 5. Agrotechnika od výsadby do 7. roku pestovania. Okolo všetkých stromčekov pravidelne od marca do októbra 1 až 2 krát mesačne plitko okopávať, približne na priemer 1 meter a viac. Výhody. Po A zlepšuje sa štruktúra pôdy. Po B ponechané buriny pôsobia ako zelené hnojivo. Po C dážďovky organickú hmotu premieňajú na humus a zlepšuje sa mikrobiálna činnosť a vytvára sa mohutný koreňový systém s vlásočnicami, ktoré prijímajú rozpustené živiny v pôde. Bod 6. Mulčovanie. Okolo všetkých ovocných stromčekov mulčovať najmä do 7. roku pestovania. Môže sa aj dlhšie, to jest dodávať okolo nich pokosenú trávu do výšky 20 až 30 cm. Výhodou je, že nástielka okolo stromčekov udržuje pôdnu vlahu, najmä počas letných horúčav. Ďalšie výhody sú rovnaké ako v bode číslo 7. Bod 7. Prihnojovanie. Podľa veku ovocných stromov sa snažiť do pôdy na jeseň a na jar, najneskôr do konca júna, použiť v opatrných množstvách vhodné organické, priemyselné a tekuté hnojivá. Po A. Pravidelným kyprením každý mesiac v mesiacoch máj až október klíčiace buriny vytvoria zelené hnojivo. Po B. Na jeseň každý 3. až 4. rok použiť organické hnojivá, maštaľný hnoj, kompost, slepačí a zajačí trus. Po C. Na jar použiť tekuté prírodné hnojivo, to jest výkaly drobných zvierat v pomere 1:10, 1 liter vody a 10 litrov vylúhovaného trusu. Najviac 2 krát do roka, marec až jún. Po D. Tekuté minerálne hnojivá podľa návodu. Najviac 2 krát do roka, marec, jún. Bod 8. Ochrana proti chorobám a škodcom. Mechanická ochrana. Po A. Vožky ničiť v mesiacoch máj až jún. Zakracovať o 2/3 dĺžky prírastkov pri všetkých ovocných stromoch. Odstrihnuté letorasty s larvami vošiek dávať do vody a ako výluh ich používať na prihnojovanie všetkých záhradníckych plodín. Po B. Múčnatku, glejotok, nekrózy a ďalšie viditeľné choroby likvidovať ich včasným odstránením nožnicami v mesiacoch máj až október. Po C.
Na obaľovače, piliarky, vrtívky a roztoče používať lepiace pásky. Pri nadmernom výskyte tesne pred a po odkvitnutí používať dostupné insektikídy. Po D. Praskanie kmeňov tzv. Mrazové dosky. Pred príchodom zimy, október až november, natierať kmene vápeným mliekom. Po E. Kmene pred ohryzom chrániť vhodným králičím pletivom, zajace, mačky, psy, srny a podobne. Po F. Koreňovú sústavu pred hrabošmi, hryzce, myši chrániť tak, že do jám dať vhodné pletivo zo všetkých strán, aj z vrchu, aby sa hlodavce nedostali ku koreňom. Pri nadmernom množstve použiť opatrne návnady, aby sa k ním nedostali hydina, spevavé vtáctvo a podobne. Bod 9. Zmladzovací rez. Dlhé roky neošetrované ovocné stromy je potrebné hlboko zmladiť o polovicu až 2/3 výšky a šírky. Po zmladení pokračovať upravovacím rezom každý rok v mesiacoch máj až október. Snahou je získať po zmladení nové vlky a prírastky, z ktorých si v ďalších rokoch dopestujeme nové rodivé drevo, čím sa predĺži životaschopnosť stromov. Hlboké zmladenie si rozdeliť na 3 až 4 roky postupného znižovania a vytvorenia nového rodivého dreva. Ku zmladzovaniu ovocných stromov je možné pristúpiť v každom ročnom období okrem silných mrazov. Väčšie rezné rany je dobré zatrieť štepárskym voskom. Ukážky zmladzovacích rezov. Pozrite si aj videá z celoročného ošetrovania na uvedenom linku. Nájdete tam tiež aktuálne termíny kurzov ošetrovania ovocných stromov, ktoré vedie inžinier Jakubek po celom Slovensku. Môžete sa tiež prihlásiť za člena občianskeho združenia Záhradkár včelár. V popise videa nájdete link na videá z celoročného ošetrovania ovocných stromov a tiež tento návod na vytlačenie.